Takže na polovisku vítame konečne Ľuba Kronca s pomocníčkou Lenkou Mautovou z Turčianských Tlačian. Majú zapriahnuté kobily Luna a Cácorka. Luna je 12-ročná norická chladnokrvná kobila po žrebcovi Šaňo z matky Lejly po Brit Vulkan 15. Cácorka, alebo familiárne nazývaná aj Máša, je českomoravský belgický kôň, príslušníčka teda plemenej knihy českomoravského Belgika po otcovi 994 Brix z matky Suliky po u nás takisto známom Brekonovi, ktorý pôsobil chvíľu v Podolí a potom aj v Snižanoch. Je potešiteľné, že niektorí furmani nezabúdajú ani na tradičnú našich predkov a najmä ľudokromec chodí oblečený v kroji. Je to príjemné, mohli by sme povedať, že nie zem spieva, ale furmani spieva. Ale bude aj zem spievať, keď po obede budeme počuť Kováčovcov z Novej Bystrice, folklórnu skupinu Dolinku. Potom snáď prídu aj starejší z Novej Bystrice. Stanko, nevymýšľaj žiadne, tam len tvoje stroje lesné, ale ber husličky a príď. Zatiaľ, teda bez straty kytičky. Ľubo Chromec, Luna a Cácorka. Nie, ďakujem. Nie. Ja nesmiem piť. Vôbec. Prídem domov, manžel... To je jedno. Manželka zacíti pivo a už budem kľačať do rána. Na ostrém polienku pod sypanom hrákom. Vlado, 3x5? 3x5 rovných 74. Ale vyhol sa penalizácii 60 sekúnd.
takže výsledný čas 3:55 91 a penalizácia 20 sekúnd. To nemôže tak prežívať. V tomto prípade pomocníčka. Na úrovni váh. Hovoria pravidlo. Nepotiahnu to. Vzdialenosť na štart poprosíme pripraviť Tibora Tóta, potom Máriu Sondor a Pavol Kitaš.